Jedna nemenovaná kapela mala takého technika, ktorý chodil každému za frajerkou proste a pozýval ich na kávičku. A akože... Ako frajerky muzikantov, áno? Hej, a skúšal s nimi veci a... Veci? Kalej v kapele takže čo mu šíbe, veď chodí s nami stále, tu je náš kamarát, niekto mu musí povedať, tak niekto prišiel za ním a rovne, že počúvaj, Fero. A tebe nevadí, že akože sa pokúšaš o babi svojich kamarátov? Ja nemám kamarátov.